Volám sa Viktor Kamenický a takto som sa stal legendou slovenského internetu. Ilovizia Rivi a trocha Čačany. Najčromnejší reper v hre. Pochádzam z Bratislavy, ale srdcom sa cítim ako východniar. Pomienky na moje detstvo sú mdlé, lebo vždy tam sa objaví osoba mojho strýka, ktorá ma zneužívala. Nerobím si srandu. A je to skôr o tom, že moje detstvo, mal som strašne veľa bratrancov a sesterníc, čo sme sa naháňali, neviem čo, liezli po stromoch a čokoľvek iné, čo robia bežné deti. A či som bol showman, asi by moji rodičia povedali, že hej, oni mali takú akože také slovné spojenie, ktoré ma popisovalo, že motorová myš. Asi áno je odpoveď zjednodušenie, že bol som showman, keď sa to tak má zjednodušiť. Tak ja som chodil na takú veľmi zvláštnu školu, teraz nech to neznie úplne, že divne, že na nejakú retardovanú, ale teraz trošku histórie, také okienko. Asi všetci vieme, že existuje niečo ako Bulharsko a Bulharsko malo veľmi dobré vzťahy so Slovenskou republikou. Oni u nás vytvorili takú školu a my u nich sme mali tiež nejakú školu, že slovenská a bulharská škola v dvoch rôznych krajinách. A moji rodičia, pochádzam z troch detí, moja sestra je moja dvojčka Alexandra a mám ešte staršieho brata Mateja, o 5 rokov starší od mňa. A keď môj brat v rámci minulého režimu sa mal dať do nejakej škôlky, tak všetky škôlky v okolí Petržalky boli preplnené deťmi, lebo proste demografická krivka a všetci sa prisťahovali do Bratislavy a všetci sme išli vytvárať proste spoločný socialistickú utopiu. Dostali také echo, že existuje niečo ako bulharská škola. A tým, že jemu sa tam páčilo, narodil som sa ja so svojou sestrou, išli sme tam automaticky a oni to majú tak, že vlastne mali tam že škôlku, základku a strednú školu, čiže sme to vychodili ako keby celé. Čiže a nazvem to tak, že tá stredná škola bola niečo ako gymnázium, čiže hej, preto aj v tom texte sa spieva, že som bulharský. Úzelný, magický, zázračný, zábavný, bulharský, chorvátsky a aj východňarský. Ja som mal chémiu celú v bulharčine, ja som mal biológiu celú v bulharčine, ja som mal matematiku celú v bulharčine. A teraz niečo ti jeblo. Pôsobím na paneurópskej vysokej škole, a.k.a. pangalaktickej, ako ju občas tak humorne nazývam. Je to súkromná vysoká škola, ktorá má niekoľko fakult. Ja pôsobím na fakulte masmedií. Aký som pedagóg, ešte by som možno doplnil tým, že môj vzhľad napovedá, že som mladší, tak aj tí študenti majú taký akože bližší prístup ku mne, ako k niektorým mojim kolegom, ktorí sú vyžití docentní, 50-tníci, 60-tníci a podobne. Ale dostal som aj také informácie, že sa ma strašne boja niektorí študenti, lebo viem byť akože prísny. Dosť veľa ľudí o mne hovorí, že som arogantný kokot. Máme takéže mediálne ateliéry alebo ateliéry. Robím nejakú technickú podporu, nejaký dozor, supervising a tak ďalej. A okrem teda tejto pracovnej činnosti som ešte zamestnaný alebo pracujem pre jednu reklamnú agentúru Slovak & Friends, ale ktoré kampanie som robil napríklad v agentúra, ktorej robím teraz, robila naposledy Lidl babičku, čo ste možno videli, už aj billboardy sú vonku. Je to taká veľmi milúčka kampaň, ktorá hovorí o čerstvosti. A je to taký akože trošku twist vlastne, že kam chodí babička ako keby po tie potraviny, ktoré sme tak mali radi všetci a išli k nej na tie zemiaky a na tú mrkvu a neviem na čo, alebo klobásku alebo čo. Tak ona to vlastne kupuje všetko v Lidli, hej, že to je akože ten plot twist veľmi jednoduchý. Po čerstvé potraviny radi chodievame k babičke. Ale kam po ne chodí babička? Lidl, jednotka v čerstvosti za ceny, ktoré si môže dovoliť každý. Mám za sebou asi 7 vysokých škôl. Nie. Mám za sebou v podstate dve školy, jednu nedorobenú, to bola STUčka. A tam som bol aj z takej... Nie, že nutnosti,
Môj otec je totiž to strojár, hej? A ako to väčšinou býva, lekári chcú mať lekárov, strojári chcú mať strojárov, architekti chcú mať architektov a podobne. A teraz akože explicitne nehovorím, že som bol vystavený tomu tlaku, že keď zo mňa nebude strojár, tak akože nastane apokalypsa a vyjde diama a podobné sprostosti. Ale skôr je to o tom, že som to tak vnímal minimálne v tom čase, ako sme všetci citliví, keď máme 17-18 rokov. Aj keď sme všetci strašne chlapackí, ja neviem čo, ale sme veľmi citliví. Tak, že teda asi je táto cesta, lebo bavili ma auta, bavili ma ako keby pozerať si špecifikácie aut, ako funguje turbodúchadlo, ako funguje mechanický kompresor. Zistil som, že som úplne tupý z fyziky a matiky. Aj prirodzene v tom veku, ako to býva, som dostal z toho celého strach. Potom som si povedal, že čo ma ešte baví, že baví ma fotiť. Vtedy vlastne už bola rok na trhu masmediálna fakulta súkromná, vtedy sa tá škola volala inak, volala sa, že Bratislavská vysoká škola práva, fakulta masmedií, ale veľmi ďakujem tej škole, veľmi ďakujem tej fakulte, lebo našiel som sa v tom, našiel som sám seba, zistil som, že čo chcem robiť, zistil som, že to, čo robím podľa všetkých ukazovateľov, robím dobre a robím to až tak dobre, že to viem naučiť ďalších XY ľudí, ktorí to vedia robiť ďalej, čiže je to taká win-win-win situácia pre celý svet. Tvoja mama urob mi sendvič. Tvoje mami spotené nohy. Vypi mydlo, sa na mňa pozerá. Rád sa na mňa pozerá. Dostali sme zadanie od už mojej kolegyni, pani doktorky Vávrovej, tedy mojej pedagogičky, že máme urobiť audiovizuálne CV, čiže vlastne nejaký životopis, ktorý nás popisuje. A tým, že som showman, ako sme sa dozvedeli z mojho detstva, tak som si povedal, že som z Petržalky, som dajme tomu v nejakej rovine zábavný a vtipný a potrebujem rapový klip, lebo proste som z Petržalky, hej? A tak som si povedal, že spravím to touto formou, že budem akože rapper na petržalskom paneláku rozprávať nejaké hlúposti do kamery. A toto je ako keby niečo, čo by popísalo mňa ako osobu, hej? Že viem vytvoriť niečo, čo má nejakú vizuálnu kvalitu. Viem vyprodukovať niečo s pomocou teda samozrejme ľudí, čo mi na tom pomohli robiť nejakú hudobnú formu a tak ďalej. A celé je to funkčné ako obsah. Čiže asi to bola tá motivácia. Niekto prijel? Jo, Lenka. Ahoj. Nazdár. Učiteľov, akú známku si dostal za toto zadanie, za túto prácu? Dostal som šteličku. Nie, akože reakcia pedagogov, alebo pedagogičky, bola akože pozitívna, akože zobrala to asi aj s humorom, neviem hovoriť za ňu, ale tak, ako som to vnímal. A ostatní to tiež brali tak, že videli, že si z toho robím trošku srandu, že je to taká recesia, ale že niečo tam je na tom pravdy a tak ďalej, čiže bolo to také akože fajn prijaté, hej. Nebolo to, že Ježiš Maria, nenormálny hit alebo čo, ale že proste smiešné video, hej. A hlavne jednalo sa o totálne začiatky YouTube, čiže naozaj tam toho tak, nebolo tam toho tak veľa. Mi to prišlo strašne smiešné, že takúto kokotinu proste akože vedia ľudia si pozrieť a pozrieť si viackrát za sebou. A čo ma na tom akože najviac zabávalo, boli tie komentáre, ktoré si raz za čas akože otvorím a čítam si, občas na nich reagujem. Teraz to musím... Som sa obliel, to apičí! Ako tam ľudia proste riešili a čo sa deje aj v súčasnosti a riešia, lebo proste potrebujú riešiť veci a nie optimálne cudzie životy, nevlastné. A že teda kto som, čo som, prečo som to urobil a že Kali je lepší ako ja a že Separ je lepší ako ja a Henten je lepší a že som úplná nula a že chudý,
chudý kokotko a strašne dostajem na piču na ulici od neviem koho, lebo proste ja nereprezentujem 85101 a podobne proste úplne, že kokotiny tam riešili. A toto ma akože strašne bavilo na tom, že ten bizár, ako ľudia absolútne nemajú ten kontext toho, že prečo to bolo vytvorené a začínajú si vytvárať nejaké alternatívne reality, ktoré proste so, s tým nesúvisia a sú v tom zaciklení a riešia to strašným spôsobom, že toto mňa asi na tom bavilo najviac. S týmto majestátnym textom, ktorý môže superiť s Hviezdoslavom a mi pomáhala moja dobrá spolužiačka Kira, lebo moje vnady, čo sa týka poetiky, sú limitované. Neviem, či to je vidno na tom texte. A povedal som si, že OK, že ja som pomohol jej s videom, ona mne pomohla s videom, čiže sme si tak akože kríli chrbaty a vyklenkové typy. A ona mi pomohla s tým textom a som sa jej pýtal, že dobre, že tvoj brat je Adis, že či by mi tiež nepomohol akože urobiť akože beat na tú hudbu a že nahráme to, najprv sme to chceli nahrávať u nás v štúdiu, alebo on povedal, že tým, že on má štúdio, alebo mal štúdio, tak že či to nenahráme u ňoho, že bude to rýchlejšie, flexibilnejšie, sme v programe, ktorý on ovláda, že jasné, že whatever. Tak sme išli k nemu a bolo to veľmi náročné, lebo ja nie som rapper, neviem, či to je vidno. Ani som sa tak nikdy neprofiloval, ani sa neprofilujem ako nejaký že hudobník alebo čo. Čiže pre mňa bolo dosť ťažké akože sa trafiť akože do toho beatu a aby to sedelo. A bolo to naozaj, Adis bol trochu nešťastný zo mňa, čo sa mu nedivím a ja som bol zo seba nešťastný. Ale koniec koncov to vnímam ako veľmi pozitívny zážitok, ktorý, ďaká nemu sme tu. Klip sme natáčali v Petržalke na paneláku, v ktorom som vtedy býval a bolo to také smiešne, lebo kým som sa dopracoval kľúčom od tej hornej časti, tak to naozaj akože trvalo a musel som prisľúbiť, že teda nebudem chodiť po tej asfaltovej novej streche, lebo to strašne dlho robili a strašne drahé to bolo a nemôžem potom chodiť, není to pochôdzne. A pritom to bolo pochôdzne samozrejme. Ale čiže to je také akože, že toto, akože smiešné, haha. Ale normálne ako bežný audiovizuálny obsah sa vytvára, hej, že máme nejakú predprodukciu, kde si akože vymyslíme, že asi čo sa tam bude diať. Mal som v hlave nejaký storyboard alebo nejaký scénosled, ktorý by na seba nadväzoval, čo asi, aké situácie by tam mohli byť. Ale nerobil som z toho nejaké halo, hej, že je to taká pankácká výroba, čo aj vidno na tom klipe a nebolo to ničím akože zaujímavé, hej, vedel som, že chcem tam nejaké podľady, aby to trošku pripomínalo jednu z mojich obľúbených rapových skupín Beastie Boys, lebo oni majú proste také podľady, široké optiky a proste robia to s tými vecami a tak ďalej. Čiže to je taká jedna rovina a ďalšia rovina je to, že chcel som, aby to bolo aj trošku, nech to korešponduje, čo sa deje v tom texte aj v tom obraze, nech je to tak akože funny. Ale hlavne som čarovný, kúzelný, magický, zázračný, zábavný, bulharský, chorvátsky a aj východňarský, štýlový, žiarivý a trocha čačaný. Ale hlavne som čarovný. Konkrétne tú čapicu som minule našiel v nejakej krabici a to tričko The Hives stále mám, občas si ho oblečiem a okuliare bohužiaľ tie buď spadli do takej studne, nazvem to, v Chorvátsku, alebo boli zničené futbalovou loptou, keď sme hrali nejaký pohár reklamných agentúr v takom nejakom futbale či čo. To bolo úplne, že taký som bol nasratý, mal som ich, že ešte položené v batohu a tá lopta úplne, že balistická krivka a rovno na ten môj batoh takto padli, čiže sa takto zlomili tie rejbeny. Som bol z toho taký smutný. Ale ty si asi nečakal, že to môže mať nejaký úspech celoglobálny? Jasne, že nie, ale takto málo kto čaká, keď urobí takúto chobotinu a zrazu to vybuchne. Akože v súčasnosti možno už všetci si tak akože tajne dúfajú a myslia, že teda
to vybuchne a ich vec bude virálna, alebo neviem, ako nejaký derivát na to slovo teraz existuje, čo je trendy a cool a nie boomerské. To video mi prinieslo a napríklad aj tento famózny rozhovor, ale rovnako aj nejakú formu slávy alebo záujmu pár ľudí o moju osobu a nejaký fame. Aj nejaké finančné ohodnotenie tam bolo v rámci speňaženia toho klipu. Ja som to speňažil relatívne neskoro, lebo som nevedel, že sa to dá a nikdy som nad tým nerozmýšľal, že nad tým budem zarábať peniaze. Som späť. Kašlem na cash, som čarovný. Mám nový level, som čarovný. Ráno ľúbim spať, som čarovný. Nemeknem v šorách, som mega čarovný. Spolupráca s Unicredit bankou asi rok alebo dva roky potom, ako som spravil to video, môžem asi tvrdiť, možno mi niekto napíše potom v komentáru, že sa mýlim, že to bola taká akože jedna z prvých spoluprác, kde si našli akože neznámého človeka, ktorý bol virálny a že, nazveme to, že influencer, hej. Toto sa stalo a ja som vlastne propagoval bezkontaktné platenie. Že vtedy sa to nedalo robiť ako v súčasnosti, že cez telefón, hodinky a neviem čo, ale mali ste takú naliepku, ktorá bola ako keby pripevnená na niečom, optimálne na telefóne vzadu. A mali ste tam ako keby nejaký kredit, hej, že 20 eur, 30 eur, 40 eur. A ten produkt akože fitoval v tom, aby sa to targetovalo na mladšiu generáciu ľudí a keďže som bol reprezentantom mladšej generácie ľudí, tak si povedali, že win-win. Čiže si ma oslovila, že tá banka, teda reklamná agentúra banka, lebo ono to vychádzalo s tým, že ten reklamný koncept alebo nápad bolo nejak vymyslené, banka to schválila a potom ma oslovili. A tak sme urobili také akože zábavné video. A spolupráca akože však super, kopec tých ľudí sa občas stretávam aj v súčasnosti na rôznych produkciách, alebo sme v nejakom kontakte, že sa pozdravíme, čauko. Exploity, to sme sa o tom bavili. A keď sme sa stretli na jednom natáčaní a zistil, že ja som čarovný, tak normálne mu odpalilo dekel a potom si robil so mnou storky a ukazoval mi video z nejakého youtuberského tábora, kde spieval som čarovný pesničku a podobné veci, čiže zas vyšplal sa na mojom chrbate. Ale humor. Skôr to vnímam tak, že ja som to nikdy nebral ako cieľ, že teraz toto je niečo, čo odštartuje kariéru toho, že bude zo mňa youtuber a budem sa nahrávať ako hram Minecraft, alebo propagujem proteínový nápoj, alebo mám spoluprácu s FitUpom a budem sa snažiť urobiť správne ten mŕtvy ťah, hej? Že toto mi akože že nikdy v živote nenapadlo a ani by som to nikdy v živote nechcel. Niekomu tam svieti telefón do piči. Kto to je? Áno, ešte som taký starý, že čekujem Facebookčík, viem, že veľa ľudí to už ten Facebook nevníma ako platformu a migrovali či už na Instagram alebo tie TikToky. Ale hej, stále čekujem Facebookčík a akože in hindsight akože v pohode. Akože nevnímam to ako nejakú zásadnú vec v mojej kariére. Akože možno mi to pomohlo v niečom, ale tým, že som sa nevydal tou dráhou youtubera, influencera, tak je to tak akože že funny part of my life, ktorú akože beriem ako keď už sa nemám o čom s niekým rozprávať. Minule sme boli s priateľkou v Tatrách, v hoteli a barmanku som týmto akože obaril, že teda som kto som a tiež bola tak hej, čiže pozdravujem Linda, ale v princípe áno, komentujem raz za čas nejaký komentár alebo reagujem na komentáre na YouTube raz za čas, keď mi príde akože, alebo mi napadne nejaká vtipná odpoveď, lebo neprichádzajú mi vtipné odpovede na komentáre typu poslúcham 2013 a sem stále čarovnej, hej, že tam akože nevidím ten obsah, ale keď sa tam niekto niečo opýta alebo chce byť vtipný alebo čo, tak sa snažím na to reagovať. Mal som v pláne akože urobiť, že vianočný vinaš v
tom roku, kedy vyšlo to video, ale potom som si povedal, že vlastne mne sa nechce. Čiže som si povedal, že nebudem robiť niečo z nejakého tlaku a budem to robiť kvôli tomu, že sa mi niečo chce. A to je veľmi dôležité aj pre vás, milé deti. To je taký akože otcovská reč, že robte to, čo vás baví a to, čo chcete. Lebo keď je to akože nútené, tak potom to není z vás. Samozrejme, nehovorím o fetovaní. Nefetujte.